Čaute, som Gamer.sk a som tu s... Max Game. Toto je moje prvé video a budeme hrať Sumotori Dream. Takže začneme. Takže už začíname. A hola. Ja neviem, ktorý som ani. Počkaj, náhodou som dal tu player. OK, s týmito si toto daj maj dole, hodíš dopredu shift a sa biješ. Dobre. Poď sa ty parchant jeden malý. Si ten biely. A vyhral som 1-0. Tak, ochuť aj tak dám. Beč. Sa daj sa. Si parchant. Hohu. Dum. Oh. To je ako by sme sa korčulovali. Shit, nigga, man. Nevieš sa držať? Ako si skočil? Ako si Ja nemám skočil? vedieť. Ako som skočil? Fuck you. Ako babi. A vyhral som! Aj tak ťa dám. Bet. Zidane. No to je Zidane. Nakupujeme motor. Mám to byť. Chcem sa do teba strknúť, ja som spadol. Som Nemec. Kapustu mi nejec. Rovne čo. A vyhral som. Není fér. Ani som sa nepostavil. Asi taký čaptavý. Áno, pane. Kráľ môj, ideš tak. Beč. Aj tak vyhrávam. Beč. Bitch. Motherfucker. Ináč toto je extra video za Slendermana, ktorý som nenatočil sa Flexim. Opa. Bitches. To není fér. Ha. To čo bolo? Hokej. On to práve hovorí. You stop him, bitch. Potkol som sa o ruku. A chceme potom aj natočiť ja chcem natočiť neviem či z Gamer.sk nejakú hororovú hru. No a možno to vyjde ešte dnes. Asi. Ale nevieme akú. A možno to bude Slenderman. To nie. Čo si posratý? Nielen sa mi to seká. Trafila ma svoja gula. Dám ti čísku kop. Bam! Že Game over. Teraz ide gamer sám. Budeme ho volať gamer. Nie gamer, ale gamer. Nie jedno. Ako Sergej. Ješ sám. Ale si s týmito teraz, počkaj. Pohybuje sa s týmito a s týmito dvoma sa tlačíš. Som známy slovenský komentátor, že asi český, ja neviem už. Daj dole. Daj mu. A je to tam 1-1. Teraz sa zabijete. Teraz zomrieš.
Ale ktorý? Ináč modrý je gamer. Modrý nie je gamer. Ty si modrý. Bielý. Ty si teraz modrý. Teraz si modrý. Chceš byť čierny? Prehral si zase. Neprehral. Zatiaľ. Máme vypnutý mikrofón. Mali sme vypnutý mikrofón, ale len teraz sa nám to vyplo, takže sme hádam nestratili. Hola. 4-1. Rozhodujúci gól. A 4-2. Go, go, go. Dobre, pohni si vysumovka. What the fuck? Gamer. Dobre. Teraz ide známejší youtuber. Teraz idem ja známejší youtuber. Ale už asi nám nedostane, takže neviem koľko máme ešte do 10 minút, takže a keď sa vám dopáčilo, dajte like, neviem kedy sa skončíme. OK, tak máme ešte pár sekúnd. Takže keď sa vám video páčilo, dajte mu like, aj mne, aj Fleximu. Fleximu nedajte like, on nevie natáčať, aj keď som s ním. A hlavne dajte like Gamerovi SK NCZ a môjmu mini youtuberovi Fleximu. A na ďalšie video nám dajte námet do komentu. Ďakujeme. OK, takže. Nege, ale nie. Hi bitches!